Dobrý večer, priatelia. Tak, na začiatok si dáme menšie jazykové okienko. Vesnice, kto by nevedel, je slovenský dedina. Dedina, pre vás, ktorý neviete, je český vesnice. Ale späť opýtam sa, kto z vás pozná Martina Kukučina? Zdvihnite ruku. Výborne. Pre tých, ktorí ho nepoznáte, hlavne vy, bratia Česi, dá sa povedať, že je to taká vaša česká Nemcová. Len má také väčšie fózy a knír. Ale v dnešných časoch 21. storočia dá sa povedať, že by to bol hipster ako lúsk. Bezpodmienečne. A ako som zmienila, tak on sa zaoberal tou vesnici alebo dedinou a ja sa zaoberám ním. Pre tých, ktorí nevedia, tak jeho najobľúbenejšie meno bol Ondřej. Okrem iného sa ho zaoberal rôznymi zvykmi, tradíciami, chodil na všetky jarmarky, no proste všade tam, kde sa dalo piť, bol veď učiteľ. Ale opýtam sa vás znovu, kto z vás je z vesnice, z dediny? Kto z vás bol aspoň raz v živote na jedno ve vesnickej hospode? No vidíte, a sme doma. Predstavte si takého štamgasta, ktorý sa tácká. A keby sa dalo, tak vám povie celú históriu všetkých ľudí, ktorých stretol, zatiaľ čo tu bol 24 hodín denne. Okrem iného, samozrejme, všetko vie. No, aspoň si to myslí. Paradoxom ostáva len to, že nevie, keď ide domov opitý, rozoznať krávu od svojej manželky, ktorá vedľa leží v posteli. Asi tak nejak napísal Kukučin svoju najvýznamnejšiu poviedku Rysavá jalovica. Ale ja sa vám musím s niečím priznať. Ja som sa rozhodla pre taký menší sociálny experiment. A nie na hocikom. A hocikde. Na mne. A rozhodla som sa, že idem v lete do Chorvátska. Viete prečo tam? Lebo presne tam sa Kukučin rozhodol odcestovať na podnet ženy. A neobyčajnej svojej budúcej manželky o 20 rokov mladšej, predstavte si, taká echt mladá Chorvátka a ešte s menom Perica Didolič. Tak sa rozhodol, že si ju aj vezme za ženu. Ale ja som sa rozhodla, že ja sa ešte vydávať nechcem, preto ťa ľúbim, Lúbko. A okrem toho, ja som sa rozhodla, že navštívim všetky miesta a všetky mesta a vypijem asi všetko víno, ktoré pil Martin Kukučin, aby som mohla spoznať to, prečo sa rozhodol odísť. Prečo to, že odcestoval, opísal, ako vidíte, dosť hrubej knihe. Je to jeho najvýznamnejší román, Dom v stráni. Hlavná hrdinka Katica a jeho v skutočnosti Perica nie je náhodné. Však to poznáte. Ženské nálady, rôzni ľudia, ktorí na vás zvláštne pozerajú, lebo ste zo Slovenska. Nikto vám nelajkuje vaše nové selfiečko a vaša mladá manželka je slavnejšia ako vy. To všetko napísal tu asi zhruba na 500 stranách. Mne však bude stačiť do mojej dizertačnej práce tak 100, pri všetkej skromnosti. A okrem toho, mi bude stačiť, aby ste si uvedomili, že Kukučina má každý sám v sebe. Preto sa nebojte cestovať. Nebojte sa poznávať nových ľudí, nové miesta. Nebojte sa o tom písať. Samozrejme so všetkou láskou a samozrejme so zmyslom pre humor.
nezabudnite jediné. Žiť každý deň na 110%. Ďakujem.